rožky. Áno, ja mám na rožky. Veľa z vás sa pýtalo, že čo príde na narodeniny a prišlo toto. Nakúpilo Forever Maya, Forever Young. Forever 21. Už nemám Forever 21, ale mám modré kabelky a proste je to tu strašne fluffy a ľúbim to tu. Ale chcela by som poďakovať všetkým, čo si na mňa spomenuli. Áno, vy všetci, ktorí sa pozeráte. Vrátane Ríška s Katkou, ktorí mi natočili najvtipnejšie video o tom, ako Roman si pozerá zvonenia. A Aďušky, ktorá mi poslala to, ako mi gratuluje Maggie, bolo to veľmi lákavé. Aj všetkým Benjim Beňom a všetkým ostatným. A proste party in the USA začína! Nákupy pokračujú a ja som si už našla kusok. Hovorím, že nákupy pokračujú. Aj s Naďou. Ale toto je extra kúsok. Nadi, čo sa stalo? Nekomentujem. Sme nakúpili, alebo čo? Nie, veď vôbec sme nič nenakúpili. Takže vošli sme do nákupného centra, bolo svetlo. A už je tma. A všetok pozlátok, Las Vegas je tu. Takže pokračujeme ďalej. Takže predtým, ako budeme pokračovať v tomto vlogu, musím povedať pár faktov. Hej, mala som tie narodeniny, boli sme spolu v Las Vegas s mojimi kolegami pracovne a akože bol to pre mňa také celkom akože hrozné, že som narodeniny v Las Vegas, ale na druhej strane kedysi som strašne túžila po tom, že oslaviť narodeniny v Las Vegas, špeciálne 30-ku, áno, a ja som absolútne nečakala nič od mojich kolegov. Akože brala som to v dobrom slova zmysle, že vec, akože oslavili sme to, povedali sme si, že hurá, áno, áno. Ale nemala som nejaké, že tam budeme nejaké prekvapenie, alebo čo. No, mala som malé očakávania. Tak toto dopadlo. Pardon. Ste šiškovia. Božka, ukáž sa, čo si dostala. Hovno! To je ružové všetko, vidíte sa... Taká to mažentová čokoláda. Strawberry, šampaň. Môj telefon vypadol, dobre. Ja neviem, čo mám teraz robiť, ja som teraz taká v komikove, neviem vyjadriť emócie, budem plakať za chvíľu. Dajte mi toto... Bože, vy ste mi napísali teplý list, teplé slova. Zdávno sa to... Počkajte. Ale ukáž proste close-up. Close-up? Vy ste strašne šiši. Toto som nečakala. Naozaj som to nečakala. A si myslela, že nič nedáme na narodky? Ne, tak som myslela, že pôjdeme von na víno a akože to stačí, ne? No, ja mám takéto. Poď sa nám to ukázalo, ja sme včera pečlivo vyberali. Toto je Vegas baby, niečo si zaostriť. Jak toto vyberiem? Táto čokoláda. Ne. Ja mám takéto veci. A ukáž ešte to hovienko. Cool. To by bude stalo dať na hlavu, aby takže... A počka, to si musíš do seba zobrať dneska certifikát, keďže máš narodky. Certifikát. No. Takto, predtým ako pôjdeme ďalej, tak sa chcem ešte zastaviť tuto. Táto reštaurácia, Taco del Gordo, áno, v Las Vegas, Nevada. Hej, prvý deň, keď sme prišli do Las Vegas, tak som povedala, že poďme sem, že toto vyzerá fajn. Ja som strávila nejaký ten čas v Texase, poznám tie mexické reštaurácie, bolo to celé Mexičanov, že poďme to aspoň vyskúšať. Samozrejme, že najlepšie tacos tam boli úplne. A potom jeden z mojich kolegov zistil, že to bolo najlepšie tacos v Amerike. Áno? A že veľmi známi sú tým, že začneš si objednávať a sa na tebe úplne smejú, lebo ti to proste nejde a vôbec oni ti nerozumejú a oni ťa vysmejú, hej? Takže mali sme aj takýto zážitok, áno? So, making meat, it's okay, do whatever. Why am I going to quesadillas? Okay, great. First time in a Mexican restaurant. This happens. It's a good time. Spoznávame mexickú kultúru. Máme tu výborné
akože quesadillas, tacos, hudba nám hrá na parádu. Takúto radu sme tam spravili. A tu je Ďurinko. Reďkovky tu dávajú zadarmo. Reďkovky zadara. Ty koľko sa hodí? Na parádu. Môžeš vyhnúť. Už stačí. Už neviem, čo vám povedať. Proste stále som takáto overwhelmed. Už chcem jesť. To nebude dobre vyzerať, keď tu budem jesť. Žiadne, a mimochodom oslavujem 30 rokov. Aby to všetci vedeli. Miss Boska. Happy birthday to you. One more time. To je náš auto. Náš auto? Juhu. Birthday, happy birthday. Once again, happy, happy birthday to Miss Boska. Happy birthday to you. Ideme odgamblovať $2. Alebo aj ne. Ideme odgambliť $1. Ale bude to $15. Takže... Ideme odgambliť $1. Strašne aktívne hlavu, že... They're very funny. Yeah. Možno niečo vyhráme. Rulete trošku. Bolo to veľmi zaujímavé. Proste, neviem, či viete, ale na rulete je 35 násobok tvojho vkladu, keď ti padne tvoje číslo. Hej? A prvé kolo sme dali, tak sme to všeliak podelili. Druhé kolo som mala ja tú možnosť rozdeliť tie čísla, ako som chcela, a 10 je moje obľúbené číslo. Tak sme to dali teda $4 na tú desinu a máme $140. A úplne rozumiem tým ľuďom, lebo je to také, že a čo keby som vyhrala viac? Hej? Čo keby som vyhrala viac? Ale nevadí. Aspoň sme si zarobili na ten poker. Takže teraz ideme ďalej na poker. Poker vo Vegas. Vegas, baby. Ideme na to. Normálne, že proti krupierke. Je to scary. Oni normálne takto hrajú, úplne dávajú. To je ale... Bonus? Nejde bonus. Bonus? Tak dávame na bonus. You're the boss. Je to čudné. Si ty, prosím, je to čudné, je to čudné. Ďakujeme, ďakujeme. Toto není tvoje poker face, kámo. Ne. Ale počkaj na to. Ale to nemá vôbec smysel.
Ne, to nemá smysel hrať toto. A poker s kamarátmi má oveľa viac baví. Začal. Takže, zahrali sme si na rulete, vyhrali sme $140. Zahrali sme si na pokry. Z tých $140, čo sme vyhrali, vyhrali sme 75. Takže sme ziskoví. Ideme domov, lebo je to tu hrozné. Zvuk, vzduch sa nedá dýchať. Konečne aspoň niečo cítime, ale áno, Anka sa teší. Ideme si pozrieť jednu Bellagio, onu, strašný, jak nám krásne pôjde tá. Máš kameru fontán. Zašpinenú. Hej. Podľa mňa je to zlé svetlo. Ale podstatná vec, Nadia si medzi tým stihla zavolať svojmu boyfriendovi. In the meantime. A to sú tie veci, na ktoré treba dbať. To sú tie veci, ktoré majú hodnotu. Žiadne kasína, žiadne, prosím vás, áno, zapamätajme si to. Takže máme tu morálnu chvíľku. Áno, do strip clubu nejdeme. máme boyfriendov a je nám dobre. Takže, toľko k veci.